Takže Kamil, vítam ťa Slovane. Aké sú tvoje prvé pocity? Tak prvé pocity, čakáme teraz prvý tréning. Ja sa privítal do všetkými hráčmi, realizačným tímom, trénermi. Sme tu prijali veľmi dobre a uvidíme, čo bude teraz na tréningu. Pôsobil si v Taliansku. Môžeš zhodnotiť svoje pôsobenie? Tak išiel do Talianska, išiel som do Serie A. Hráči, fanúšikovia sa ma tam obľúbili. Patril som tam medzi najlepších hráčov. Potom Bari ma kúpilo, podpísali sme zmluvu na 3 roky. Teraz sa práve Bari dostal do veľkých problémov a nastala tam taká zlá situácia, ktorej sa nechcem moc vyjadrovať. A prakticky s trénerom aj som bol v kontakte dlhší čas. Ten ma oslovil, čo ako títo vybavili z Bari, pán majiteľ Kmotrik ma odtiaľ vykúpil, kúpil práva od môjho manažéra a som tu. Tak ja som veľký profesionál, no. Je to pravda, v Trnave som prežil veľa rokov, som Trnavčan, každý to vie, ale idem do Slovanu, idem dávno bojovať a baviť divákov.